Takže 1. september 2017, Synná, myslel som si, že dve, kto neverí, 1560 metrov nad morom. No a hoci slnko svieti, jasná obloha, viditeľnosť je slabá, takže tamto vidíme samozrejme kopec Choč, Sváka Choč 1611, tiež náš obľúbený kopec. Takže Choč, pod nami nádherné Liptovská Mara, Liptovské doliny, Liptovské kopce. No tá viditeľnosť, mohla by byť lepšia, ale možno na budúce. Takže Synná, to sú už západné Tatry, Poradec, Baníkov, Brestová, takže v Porade neviem, som dávno nebol. A samozrejme vidíme aj Kryváň, ale to už zase v tej mle, takže nie je to až také v tom mlieku a nie je to až také wow, ako by to mohlo byť, ale možno na budúce, ale treba sem prísť v každom prípade. Čiže toto už potom ideme na samotné Nízke Tatry a zase trošku slnko svieti, 11.11 je. Takže jasná, Ďumbier, Chopok, jasné. Dereše, takže toto takto to tu vyzerá. Pozrieme sa na také krajšie to miest, lokality, vrcholu, ako to tu vyzerá. Čiže Synná 1560. Ďaká pánu Bohu, sme v prázdniny, leto, toto pekne už si užili. Dobrejšie výhľady som zachoval. Turisti, spoluturisti Danko, ten vyšiel ako prvý senka bez šomrania. Získal zlatú medailu. No a našim smerom, keď sa pozrieme ešte, či dá čo vidíme. Máme Danko kešku už? Nechcel mi načítať. Nie? Aj pol hodiny smerom hore, samozrejme celkom terén ťažký, ale tak ako všetko zvládneme, dobrí turistky a turistky to zvládnu.